Čaute, tak ja vás opäť vítam, teraz pri 10. dieli, ktorý som nazval domáci, ochutený, údený syr. Samozrejme, že nebudeme vyrábať syr, len si do ňoho vložíme svoje chute a zaudíme si ho. Ja na toto používam dva druhy syru, jeden 45% Eidam a druhý tak 30-35% už aký nájdete, ale nepoužívam Goudu, lebo ten je za mňa veľmi mastný. Takže, ale verím tomu, že by to išlo, aj keby ste to spravili len s tým Eidamom 45%. Dôležité je ho nastrúhať, čiže keď kúpite celú tehlu, nakrájať. Ak máte mlynček, že som zistil, že mám do ňoho nastavec, nastrúhanie, tak si ho nastrúhate. Ak nemáte, tak to budete strúhať ako ja predtým, keď som to robil na strúháku. Po nastrúhaní ho ešte dochuťujem aj solou, čiže dosolím si ho a potom si do ňoho pridávam svoje príchute. Aké si do toho dáte, je na vás. Ja pre inšpiráciu používam zelené nakladané korenie, olivy, sušené paradajky, vlaské orechy, čerstvý cesnak, čili alebo jalapeňos. Dnes budem používať jalapeňos. Takže čo vás napadne, to môžete vyskúšať. Keď budeme mať všetok syr nastrúhaný, tak prejdeme na rozváženie celého. Ja mám 5 kg, budem robiť 5 druhov po polkilové valčeky. Takže ja si navážim polkilové dávky, do ktorých budem pridávať dané ingrediencie. Takže ako som hovoril, osolím si ten syr tak od oka, nemám to navážené, aby sa dochutil, aby bol taký chutnejší a potom do toho pridám ingrediencie. Najlepšie je to vidieť na niečom, čo nie je biele, takže asi všetko ostatné okrem cesnaku, že vidíte, koľko tam toho v tom syre máte, keď to zamiešate, že či ešte pridať, alebo či už je dosť. Keď robíte cesnakový, tak tam skoro nič nevidíte, že či tam je dosť alebo málo. Ale na ten polkilový syr mám odskúšaných takých 5 strúčikov cesnaku, by vám malo stačiť. Takže ak si to všetko nachystáme, tak môžeme plniť. Plní sa to dosť zle, aspoň nemám na to žiadnu lepšiu metódu ako takto. Čo som mal bandasku na vodu, tak som z toho odrezal hrdlo, urobil som si takýto lievik, na ktorý si nastrčím vlastne to strevo salámové a do toho to plním. A ručne, pracne zatláčam, utláčam. Je dôležité to tam dobre nautláčať, aby keď to potom budete údiť, aby sa to roztopilo a spojilo, aby bol pekný válček. Ak náhodou niekto má nejakú lepšiu metódu, ako takto to tam ručne prasne tlačiť, veľmi rád sa poteším, ak to napíšete do komentu a uľahčíte mi s tým ďalšiu prácu. Teraz to robím na oslavu pre svokra, takže musím do toho vložiť aj trošku lásky, ale inak sa veľmi poteším, ak sa dozviem nejakú lepšiu metódu. Takže ak to celé bude mať naplnené a dobre utlačené, tak ja si to ešte chytím na konci a dobre rozvalkám, aby som mal zhruba rovnaký priemer po celej tej dĺžke. A potom už len klasicky zaviažeme ako salámu a pripravíme na údenie. Predtým, ako to budeme vkladať do údiarne, musíme si ju dať predohriať. Ja nastavujem 60 stupňov. Na tých 60 stupňoch to potom budeme aj údiť. Tu na syri máme nachystané. Takisto platí, ak máme predohriatú údiareň, potom tam vložíme syry a štiepku zapalujeme, až sú tie streva na tých syroch vysušené, aby nám to nedechtovalo. Takže 60 stupňov mám, vložím tam syry. Používam rovnako ako na všetko búk a zmes olša búk. Takže ak to máme vysušené, tak zapálime štiepku a budeme údiť. Ja to údím asi 4 hodiny. Potom
teplotu vypnem a nechám ešte 2-3 hodiny dýmiť. To uvidíte na tých šňúrkach, či už to je zaudené alebo nie. A takto na druhý deň, keď je to vychladnuté, môžeme konečne koštovať. Toto je s nakladaným zeleným korením, je ho tam dosť, každý si ju tam môže dať podľa svojej chute, či ho má rád viacej alebo menej. Pekne to tam drží, nevypadávajú z toho tie guličky, takže je to super. Sa nám to pekne roztopilo, znovu sa nám to spojilo, to je tým, že to bolo dobre natlačené. Tu máme druhý so sušeným, nie, tento nie je so sušenými paradajkami, tento je s jalapeňos, takže pikantný, tiež tam drží, nevypadáva to, takže ja som spokojný. Takže ja vám opäť ďakujem, že ste vydržali až do konca, vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.